Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš vošiel so svojimi učeníkmi do domu a znova sa zišiel toľký zástup, že si nemohli ani chleba zajesť. Keď sa to dopočuli jeho príbuzní, išli ho odviesť, lebo hovorili, pomiatol sa. Zákonníci, čo prišli z Jeruzalema, hovorili, je posadnutý Belzebulom a mocou kniežaťa zlých duchov vyháňa zlých duchov. On si ich zavolal a hovoril im v podobenstvách. Ako môže Satan vyháňať Satana? Ak sa kráľovstvo vnútorne rozdelí, také kráľovstvo nemôže obstáť. A ak sa dom vnútorne rozbije, taký dom nebude môcť obstáť. Ak Satan povstane proti sebe samému a je rozdelený, nemôže obstáť, ale je s ním koniec. Nik nemôže vniknúť do domu silného človeka a ulúpiť mu veci, kým toho silného nezviaže, až potom mu vyplieni dom. Veru, hovorím vám, ľuďom sa odpustia všetky hriechy i rúhania, ktorými by sa rúhali. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpúšťa na veky, ale je vinný večným hriechom, lebo hovorili, je posadnutý nečistým duchom. Tu prišla jeho matka a jeho bratia. Zostali vonku a dali si ho zavolať. Okolo neho sedel zástup. Povedali mu, vonku ťa hľadá tvoja matka, tvoji bratia a tvoje sestry. On im odvetil, kto je moja matka a moji bratia? Rozliadol sa po tých, čo sedeli okolo neho a povedal, hľa, moja matka a moji bratia. Lebo kto plní Božiu vôľu, je môj brat i moja sestra i matka. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí priatelia, milovaní bratia a sestry, všetci vieme, čo je to vysávač a na čo slúži. Ale asi nie všetci s ním radi pracujeme. Možno keby ste teraz prišli ku mne na izbu, tak by ste to videli. Vysávač má tú schopnosť, že nasáva do seba. Každý kresťan by mal mať takýto vysávač v sebe. Ide o vysávač na Ducha Svätého. Toto, keď som čítal v jednej knihe, tak som sa poriadne nasmial, lebo keď vysávač nasáva koniec koncov do seba len špinu. A tam bolo napísané, že máme mať v sebe vysávač na Ducha Svätého. V tomto prípade je to úplne o niečom inom. Bez Ducha Svätého sme úplne mŕtvi. Totálne sme mŕtvi. Nemáme v sebe život, všetko, čo robíme, je akosi prázdne, je akési nejaké, slabé, bez chuti a bez života. Ale s Duchom Svätým je to úplne o niečom inom. Vtedy sme akýsi silní, sme plní radosti, prinášame ovocie, máme novú príchuť a dá sa povedať, že dokonca aj novú vôňu. Nie nejaký parfém, ktorý si kúpime a ktorý voní druhým ľuďom okolo nás, ale máme vôňu z toho ovocia Ducha Svätého. A kresťan skutočne potrebuje takúto posilu, lebo inak by veľa vecí, možno situácií, absolútne nezvládol. Osobitne je to pre vás veľmi dôležité. Pre vás, birmovanci, ktorí už o týždeň máte birmovku. Ale na to, aby sme žili v Duchu Svätom, potrebujeme niečo, čím ho do seba nasajeme. Potrebujeme mať ten vysávač, ktorý sa volá poslušnosť. Poslušnosť priťahuje. Priam vťahuje Ducha Svätého do nášho vnútra, do nášho srdca, do tejto jednej veľkej nádoby, kde sa zhromažďuje jednoducho všetko. A tá neposlušnosť, presný opak, robí totálny opak. Vyháňa ho a vťahuje do seba len tú špinu, ako klasický vysávač. Minule sme spomínali pokoru a pýchu, aký je medzi nimi rozdiel. A práve Duch Svätý nemá rád pyšné a neposlušné srdce. V takom srdci sa vôbec rýchlo nezohreje, nezabýva.
nenájde si tam to svoje miesto. Pozrime sa teraz na jeden taký klasický, jednoduchý príklad, s čím sa stretávate asi všetci a poznám to aj ja. Študent hrá na počítači nejakú hru. Mama príde z práce a povie mu: uč sa, veď zajtra máte písomku. A ten študent, chlapec, odpovie: už, mami, neboj sa. A spokojne hrá ďalej. Po chvíli mu mama opäť dohovára, ale on už absolútne na nič nereaguje, lebo je ponorený do hry a už je možno na nejakom 3. alebo 7. leveli. Napokon sa spamätá, ale už je 10 hodín večer, 10:30, 11:00. Narýchlo pozrie do knihy a potom zaspí možno ešte aj s tou knihou. Môže tu pôsobiť Duch Svätý? Môže osvietiť myseľ? Je tu v tejto chvíli pre neho priestor? Tu ide skôr o neposlušnosť, o tú pýchu, ktorá nedovolí Duchu Svätému vstúpiť a konať. Uvediem ešte jeden príklad. Týka sa mňa. Stále čakám na list od otca biskupa, kde mi oznámi, do ktorej farnosti ma preloží, keďže už nejaký čas viem, že odtiaľto odchádzam. Že mi napíše, kam pôjdem a čo bude so mnou. Už je to skutočne dlhá doba a zároveň mi to pripadá všetko, ako keby to bolo na poslednú chvíľu. Viem, že už na budúci týždeň to má prísť, niektorý deň. Priznám sa, že sú to brutálne nervy a niekedy to vnútorne tak ťažko zvládam, že neviem v tomto živote normálne ako keby fungovať. Môžem si vybrať teraz dve veci. Buď budem bojovať proti tomu čakaniu, zároveň proti otcovi biskupovi a byť neposlušný, alebo skloním hlavu, s pokorou sa posnažím prijať tento čas, možno v nejakej trpezlivosti, a poviem si: Pavol, veď si sľuboval poslušnosť a musíš ísť ako učeník ďalej, aj keď sa ti možno nechce. Ja musím dovoliť Duchu Svätému, aby vstúpil do mňa, aby on pôsobil skrze biskupa a aj mňa. A takisto to funguje aj v našich rodinách. Duch Svätý, ktorému musíme dovoliť, aby pôsobil cez vás, deti, ešte stále ja som dieťaťom, a zároveň aj cez vašich rodičov. Alebo v škole, cez vás ako žiakov a potom cez učiteľov a podobne, to je jedno kdekoľvek. Jednoducho povedané, čím sme pokornejší a poslušnejší, čím viac sa zriekame možno svojej vôle, svojich predstav a podriadujeme sa z lásky, tým väčšie pole je pre pôsobenie Ducha Svätého. A práve on v tej chvíli vstúpi do vás, ujme sa vás, chytí vás a konečne začne cez vás všetkých konať. A keď sa k tomu ešte pripojí možno nejaká usilovnosť a chuť, je to niečo, čo je perfektné. Je to dokonalé. Poslušnosť a usilovnosť je najlepší priestor pre pôsobenie Božieho ducha. A naopak, neposlušnosť a lenivosť, obidve sú vražednou kombináciou. A často idú ruka v ruke. Milovaní mladí priatelia, drahí bratia a sestry, snažme sa byť poslušnými, ako sa len dá. Vôbec to nie je ťažké koniec koncov. Boh chce, aby sme boli všetci múdri, aby sme dostali požehnanie. Kto nechce poslúchať, zostane navždy hlúpy. Ako hovorí matka Teresa, poslušnosť je najistejšia cesta k pravej svetosti i k splneniu nášho poslania, prinášať mier, radosť a lásku. A toto je poslanie všetkých nás kresťanov. A vy, mladí ľudia, my všetci máme jednoducho na to, aby sme toto dokázali. Preto nič iné špeciálne nerobme, len sa snažme. Správame aspoň kúsok, že sa posnažíme. Urobme len 1 milimetrový možno krok a prinesie to požehnanie. Amen.